Aké baterky sa na to používajú? To je iná váha ako tie. 3,5 kg váži, má 300 Wh. To je 300? 300 Wh. Ono, viete... Koľko miliampérov je to? To máte 300 Wh je pri napätí 14,8 V 20 Ah. Je 800W model potom, toto je 400, aj ten je 400, existuje ten istý aj 800W model, tiež má 300 Wh, kapacita je tá istá, ale keďže pracuje na raz takom napätí, tak ampere hodinovo je len 10 ampere hodín, čo znamená, vy by ste si mysleli, že to je menej, ale je to to isté. Preto reálna kapacita baterky sa udáva vo watt-hodinách, ne v ampere hodinách. No to je staré, čo ja mám miliampere, 100 miliampere. Áno, ale musíte poznať napätie tej baterky, aby ste vedeli zistiť, koľko je jej kapacita. Pretože výkon motora je vo wattoch, to znamená, vy potrebujete údaj vo watt-hodinách. A to znamená ampere hodiny vynásobenie napätie. Pri normálnej prevádzke, koľko vydrží tá baterka? V prevádzke takto. Táto baterka na tomto elektromotore vydrží samozrejme podľa toho, na aké otačky s tým idete, ale tým, že ten elektromotor je elektronicky riadený a aj baterka je elektronicky riadená, na tom motore sú umiestnené okrem plynulej zmeny otačok aj nejaké ďalšie režimy. A jeden z tých režimov je režim maximálny dojazd, kedy keď ho zvolíte, tak elektronika najprv prekontroluje, aký je odpor lode a prispôsobí otačky toho motora tak, aby vy ste s tou loďou došiel čo najďalej. Nie je čas, aby bol čo najdlhší, ale dojazd. Vtedy ten dojazd podľa typu lode máte 20 až 25 km. Pri nafukovacom člne 3,5 metra ten dojazd je 19,5 km. Doba behu je vtedy okolo 6 hodín. Keby ste zvolil nižšie otačky, ak je toto, tak doba behu sa vám síce predĺží, ale nedojdete tak ďaleko. Takže toto je optimum pre ten motor. Máte tam ďalšiu polohu fixovaný čas, zase keď to zvolíte, tak elektronika najprv zhodnotí, koľko je energie v baterke, prispôsobí otačky motora tak, aby to išlo 2 hodiny. Potom je tam maximálny ťah, to je krátkodobé zvýšenie výkonu po dobu 1 minúty, keď potrebujete prekonať nejaký veľký odpor alebo rýchlejšie. Optimálne tento je na nejakých 250-350 kg výšon, alebo? To sú pre člny tak do 700 kg, tie 800 potom tie bývajú na plaketnice do 2 tón, potom už zase väčšie modely, ale tie už sú na externé baterky, lebo tam ten nárok je dosť vysoký na energiu.